Milí moji priaznivci pletenia košičkov z Pedigu, vítam vás v mojej návodovej dielni. Dnes si spolu upletieme také malé uzlíky. Takže pozrite sa na túto kabelku, toto bude kabelka. A toto je strih po rokoch, kabelku už dlhšie používam a ty sa poď pozrieť na to, ako som na nej urobila tieto uzlíky. Ukážem vám to na inom košičku, ale myslím si, že úplne v pohode to pochopíte. Takže poďme teraz spolu pliesť. Zoberte si akýkoľvek košiček, ktorý ste si uplietli, hlavne, že tam bude LHR šnúra. A teraz takto úplne jednoducho si len urobte uzlík. Ak by ste tam dopredu dali korálku a okolo nej urobili uzlík, tak budete mať korálku priviazanú o stenu tohoto košička. Potiahnite ľavou rukou, preložte LHR šnúru a znova. Urobte uzlík. A potiahnite tak viac doľava, tou ľavou rukou doľava. A utiahnete uzlík a znova prepletiete okolo osnovy. Môžete mať aj tri prúty, môžete pliesť tromi prútmi, to je úplne v pohode, že by ste mali dvakrát LHR šnúru, jedenkrát pedik a pletiete, ale vždycky tú LHR šnúru budete zavezovať. Teraz už len na vás bude záležať, ako často budete tie uzlíky robiť, čo sa týka v jednom riadku, alebo či budete robiť v jednom riadku trebárs, urobíte za každou treťou alebo štvrtou osnovou uzlík, potom budete pliesť 3-4 riadky bez uzlíkov a znova urobíte uzlík tak, že ho posuniete za iné osnovy. Tým pádom sa vám budú tie uzlíky tak striedať. Takže takto to vyzerá, keď je upletený celý košiček, ako teraz tuto vidíte tú kabelku, tak to vyzerá zaujímavo. Je to také veselé. A teda záleží už len na tom, ako často budete tie uzlíky tam prepletať. Do pletenia. No čo hovoríš? Jednoduché, že? Napadlo by ti to. A ja mám miliardu takýchto nápadov, takýchto drobných zmien, ktoré oživujú to pletenie košikov z Pedigu. Ktoré bežne košikárkam nenapadnú. Ak chceš vedieť o košikárskej knižnici viac, tuto dole v popise máš odkaz, klikni si na ňo, zaregistruj sa ku mne na živé vysielanie a tam sa ma môžeš aj opýtať a tam ti o tom poviem viac. Som Katarína alias Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z Pedigu v pohodlí domova. Naučím to aj teba. Ešte v roku 2017-18 som každý útorok robila nové návodové video a to som sem aj na YouTube pridávala. Pomaličky sa k tomu vraciam, pomaličky začínam robiť nové živé videá aj v našej skupine na Facebooku Pedik a online kurzy s Rybiškou, alebo aj špeciálne, že ti len príde e-mail a v tom e-maili máš odkaz a v tom odkaze sa môžeš pripojiť na také moje živé vysielanie, kde ukazujem, ako čokoľvek pletiem. Ak sa chceš prihlásiť k takýmto videám, tu dole, nižšie, si klikni do popisu na odkaz, zaregistruj sa a ja ťa potom zaradím do tejto rozosielky a budú ti chodiť nové videá alebo aj informácie, kedy budem vysielať naživo. Aby ti tieto videá nikdy neušli, aby si sa k ním vždy dostala, tak si klikni na odber, na zvonček, aby si vždy mala upozornenie, že som pridala nové video. Ak chceš vedieť konkrétnu tému, tu dole nižšie si klikni do komentárov a napíš mi tam komentár. A podľa toho potom budem vedieť, čo by si chcela vidieť. Ak poznáš niekoho, komu by takéto videá pomohli, tak toto video vyzdieľaj. A ak sa ti tie videá budú páčiť, tak ma podpor lajkom. Ďakujem veľmi pekne, že ma sleduješ. Maj sa krásne. Do pletenia.